Ahojte, moje meno je Samira a v dnešnom videu mám pre vás pripravené 3 vety na preklad zo slovenčiny do angličtiny. Na každú z nich budete mať 10 sekúnd, takže sa môžete otestovať. Preložte si vetu sami pre seba. Ak potrebujete viac času, tak si video zastavte. A potom sa vám na obrazovke zjaví správna odpoveď. A po každej vete si k tomu ešte povieme spoločne, prečo to tak má byť. Okay, so let's start. Prvá veta. Bola som v Grécku veľakrát. I have been to Greece many times. Takže možno viete, že ak prekladáme zo slovenčiny do angličtiny bola som, môžeme buď povedať I was v minulom čase, past simple, alebo I have been. Tento čas sa nazýva present perfect simple. A ak hovoríme ako napríklad, že sme veľakrát alebo koľkokrát sme niekde boli, ale nespomenieme kedy, nie konkrétne minulý rok alebo minulé leto, počas nášho života, tak používame present perfect simple. A preto I have been to Greece many times. Ak by som ale povedala, že minulý rok som bola v Grécku 2-krát, tak vtedy použijeme past simple. I was in Greece twice or 2 times last summer. Takže vtedy hovorím o minulom roku ukončené. Ale počas môjho života som tam bola veľakrát. I've been to Greece many times. A upozorňujem teda, dávajte aj predložku been to. I have been to. Been to nám nahradzuje I have visited, teda navštívila som, bola som. Používa sa aj been in, ale v iných situáciách, ale v tejto situácii, že boli sme niekde, navštívili sme niečo, používame been to. Druhá veta. Dnes ráno nemal dobrú náladu. Dnes ráno je this morning. Ak si dali today morning, to je chyba. This morning, dnes ráno. A keď hovoríme, že mám dobrú náladu, používame frázu to be in a good mood. Mať zlú náladu, to be in a bad mood. Pracujeme tu so slovesom byť, nie so slovesom mať, nie have a good mood. Takže keď poviem I'm in a good mood, mám dobrú náladu, v minulom čase I was in a good mood. A keď hovoríme, že on nemal, takže je to v minulom čase dnes ráno, he wasn't in a good mood this morning. Alebo môžete len povedať he didn't feel good this morning. Necítil sa dobre dnes ráno. Dobre, poďme na poslednú vetu. A posledná veta, teda to bola otázka, ako sa má tvoja sestra? How is your sister? Alebo how is your sister doing? Čiže ako sa darí tvojej sestre? S týmto majú občas študenti problém, pretože všetci poznáme frázu how are you? Alebo how are you doing? Ako sa máš, ako sa ti darí? Automaticky sa spýtame teda how are you, lebo tú frázu poznáme. Ale teraz, keď sa chceme spýtať na niekoho iného, ako sa má, tak študenti nevedia s čím pracovať, ale pracujeme s tým slovesom to be, so slovesom byť. Lebo keď odpoviete I'm fine, mám sa fajn, I'm doing well, vodí sa mi dobre. Takže how is your sister? Ako sa má tvoja sestra? She's fine. Pracujeme tam stále s tým slovesom byť. Ako sa majú tvoji rodičia? Oni, čiže how are they? How are your parents? Takže v týchto otázkach, alebo how are your parents doing? Takže pracujeme so slovesom byť. Iba ho časujeme správne. Povedali sme si teda, že ak hovoríme, aké miesta sme navštívili, alebo koľkokrát sme tam boli počas nášho života, teda nešpecifikujeme, kedy presne to bolo, ale boli sme tam, používame present perfect simple a teda I have been to, preložka to.
I have been to, napríklad bola som v Španielsku 5 krát, I've been to Spain 5 times. Potom sme si povedali, že mať dobrú náladu, fráza je to be in a good mood a pracujeme tu so slovesom byť, čiže I am in a good mood, you are in a good mood. A dnes ráno sa povie this morning, nie today morning. A posledná vec, ktorú sme si povedali, je, že keď sa spýtame na niekoho, ako sa má, alebo ako sa mu darí, tak časujeme znovu sloveso byť, sloveso to be, lebo ako sa máš ty je how are you, ale ako sa má tvoj brat, how's your brother, or how's your brother doing. Takže to je na dnes všetko. Viac mojich videí nájdete na www.speakuj.sk, moje online kurzy na skillmap.sk. Thank you for watching and have a great day.